Najlepší strelec tohto turnaja sa stal Kristián Sobotka. Najužitočnejší hráč tohto turnaja sa stal Daniel Ojo Kovalský. Najlepším brankárom turnaja sa stal hráč FK Galactic Tomáš Valík. 8. miesto získalo FK Poprad. 7. miesto FK Revúca. 6. mieste sa umiestnilo družstvo Kežmarok. Odišli tak tiež, majú dlhú cestu. Na 5. mieste Spišská Nová Ves. 4. miesto, dobre čítam, naši chlapci z FA Dolaj. 3. miesto nám zobralo FK Galactic Košice. Na 2. mieste sa umiestnilo družstvo Wisla Krakov. Nezmútiš. Prvé miesto získal klub, ktorý nám prišiel ukázať, ako sa hrá futbal. Ostatní si zoberme z nich príklad a posnažíme sa, na rok vás tu srdečne privítame zás a dúfame, že sa zlepšíme a vás porazíme. Ale gratulujeme vám a ďakujeme, že ste prišli. Počkajte. Prsa ven. Dobre, výborne. Všetkým z celého srdca chcem poďakovať, že ste prišli na tento turnaj. Dúfam, že sa nikto nezranil, že dojdete zdraví domov a prajem vám to najkrajšie, najúžasnejšie pod vianočným stromčekom a hlavne, aby ste boli v pohode rodiny a aby tréneri naďalej takí boli na vás hrdí. Ďakujem ešte raz všetkým.